Od 25. do 27. marca bola obchodná akadémia v Prievidzi hostiteľkou 58. ročníka celoslovenskej súťaže v spracovaní informácií na počítači. Vyžaduje sklbenie rýchlosti so sústredenosťou a precíznosťou. Teraz to spracovanie na počítači znamená nielen scrollovanie po obrazovke, alebo čo, ale aj takú tvorivú, aktívnu činnosť. Na to potrebujete zatiaľ ešte stále, si myslím, tie vstupné zariadenia, klávesnicu, myš, alebo nejaké prostriedky, ktoré zachytia ľudskú myšlienku, a preto ešte, myslím, to písanie na počítači a spracovanie textu stále má ešte budúcnosť. Do súťaže postúpilo 44 žiakov stredných odborných škôl a obchodných akadémií z rôznych kútov Slovenska. Súťažili v troch disciplínach. Prvou bolo písanie na počítači, kde sa hodnotí rýchlosť a presnosť. Čiže koľko čistých úderov spravia za 10 minút a nemôžu mať chybovosť väčšiu ako 0,25%. Potom je to kategória úprava na počítači, tam sa hodnotí, že oni majú vlastne text, k tomu majú korektorské značky a pomocou korektorských značiek upravujú ten text. Za každú správnu korektúru dostanú 100 bodov, za každú nesprávnu im odratajú 250. Treťou disciplínou bol word processing, kde mali žiaci k dispozícii neopravený text, ktorý museli upraviť podľa zadania. Ide o profesionálne spracovanie textu. Pred samotnou súťažou mali žiaci tréning, na ktorom sme mohli byť aj s kamerou. Úpravu textu na počítači trénovala Sofia Reginová z Prievidzkej obchodnej akadémie, ktorá urobí 280 úderov za minútu, pričom priemer je 250. Čo je na tom najťažšie opisovať ten text? Si sa nestratiť v tom texte, ako v počítači a potom na papier. Ako dlho si trénovala? Mesiac a pol. Patrika Hermana z obchodnej akadémie v Martine sme zastihli trénovať odpis textu. Jednu stranu textu napíše asi za 7 minút. Nie je to ťažké, ale tak samozrejme, že záleží o talente teda človeka, alebo tak teda, ale nie je to akože ťažké, no. Asi to zvládne každý človek, no, záleží teda v akej rýchlosti. Ako dlho si trénoval? No, trénoval som už dlho, ja už som teda piatak, ja už končím školu, ale poslednú dobu som teda dostrenoval, no asi tak 2 mesiace, 3 pre súťažov, no, tak intenzívne. Pomôže ti to nejak v budúcom povolaní? No dúfam, že áno. Určite mi to pomôže pri vysokej škole, pri štúdiu, pri napríklad tvorbe bakalárskej práce alebo tak, keď treba teda veľa textu napísať. Hoci lajkovi by sa mohlo zdať, že pre súčasnú generáciu, ktorá rastie s modernými technológiami, je písanie na počítači ľahšie, nie je to pravda. Nie, vôbec to nie je výhoda, lebo keď prídete a videli by ste písať žiakov, tak oni naozaj píšu dvoma prstami a títo sa to musia naučiť tými 10 prstami, lebo on tú rýchlosť a presnosť nedosiahne a ten word processing takisto. Je to niečo nad štandard. Súťaž otvára slovenskej reprezentácii dvere na majstrovstvá sveta Intersteno 2024.